Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu a toto video bude 5 vecí, ktoré sa vám určite stanú, keď si zrušíte Facebook. Ja teda na začiatok chcem povedať, že ja som si Facebook zrušila asi pred 4 rokmi, plus minus, možno nejaké mesiace, a som veľmi spokojná, nič mi nechýba, všetko je v pohode, ľudia si na to zvykli, ale viem, že pre mnohých to môže byť veľmi stresujúce, už len si to predstaviť, tak som vám teda zhrnula 5 najvtipnejších vecí a určite zaručenie vecí, ktoré sa vám stanú, keď si Facebook zrušíte. Ešte teda na začiatok bude asi dobre, keď poviem, že nemám nič proti tomu, keď niekto Facebook má. Je to vaša voľba, ak ste s tým spokojní, ak ste s tým vysporiadaní. Ak vám to uľahčuje život, tak nech sa páči, majte ho, buďte na ňom úplne v pohode. No a poďme teraz už na to video. Veta, prepáč, ja nemám Facebook, často pôsobí ako prepáč, ja nemám záujem. Ahoj, ty si tá pasačka z Vesy Strings, nie? Áno, áno, hej. No, prosím, nedáš mi Facebook, že už sme nikam vyšli, vieš, že tak. Vieš čo, ja rada, ale nemám Facebook. No tak, chodorí. Ale čo? Zaručenie, ale zaručenie vydesíš aspoň polovicu svojho okolia. Zistíš, kto sú tvoji skutoční priatelia. Môžeš ich mať na Facebooku 300, ale v realite? Prestaneš existovať. Keď si zrušíš Facebook, pre väčšinu svojich Facebookových priateľov prestaneš existovať. Je, yeah, ahoj, čo ty tu? No a teraz tá najdôležitejšia vec. Budeš úplne mimo reality. Počula si už ten Gangnam Style? Tak toto je teda všetko z tohto videa. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like, aby som vedela, že takýto typ videí vás baví a že sa vám to páči. My sme sa na tom celkom narobili, tak dúfam, že pre vás to bolo zaujímavé, bolo to niečo iné, niečo nové. Do komentárov mi kľudne dajte vedieť, aký vy máte názor na Facebook, či ho máte alebo nemáte, či ste si ho niekedy deaktivovali, zrušili a znovu ste nabehli do tohto facebookového kolotoču. Dnes je naozaj na Facebooku každý a všetko, tak mi dajte vedieť, aký vy máte názor. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj. Ahojte.